Dobrý deň, poďte s nami do športovej predajne značky Nordblank na Mlynskú ulicu v Košiciach, ktorá sa v meste nachádza od roku 2013. Bližšie jej sortiment predstaví dnešná relácia. Ponúkame športový sortiment typu turistiky, turistického zamerania, lyžiarskeho, ale aj vychádzkového oblečenia, zároveň aj bežeckého, cyklistického. Väčšinou sa jedná o sortiment oblečenia. V portfóliu značky je samozrejme zastúpená dámska, pánska a aj detská konfekcia, od najmenších čísel až po tie väčšie. Dá sa aj objednať v rámci katalógu, čiže objednávka trvá respektíve 3-4 dní, čiže nie je problém si objednať. Ponúkame aj detské oblečenie. Detské oblečenie je od tých 110, čiže od číslavania 110 po tých 164. Sortiment podlieha sezóne, no v predajni stále nájdete trička s krátkym rukávom, športové nohavice, tenčie mikiny, ale i ruksaky, slnečné okuliare či športové ponožky. Nakoľko začína zimné obdobie, dúfam, že to rok už bude zima, tak jak má byť. Takže ponúchame komplet zimné oblečenie na bežné rekreačné lyžovanie, to je nohavice, vetrovka, čapky aj menšie doplnky typu rukavice, kapusňa, tak, bežecké lyžovanie, orientačné behanie, cyklistiku. Čiže všetky tie oblečenia sú robené buď v dry for prevedení, čiže funkčných prevedení. Sú aj oblečenie do zimy a na vychádzkové, hej. Či zateplené nohavice, či bežné nohavice, či dry for nohavice. Čiže dry for to je ako funkčnosť materiálu, ktorá tam odsáva pot a tým pádom ako neprechladnete a že je tam ten určitý funkčnosť toho materiálu. Značka Nordblank vznikla v roku 2003 ako dizajnová značka oblečenia a pomôcok pre šport a voľný čas. Výrobcovia preferujú komfort, priateľnú cenu a čo oceňujú i zákazníci, je široká ponuka farieb. Nie je to také ako čierne alebo sivé alebo tak, takže je tu možnosť výberu fakt veľmi pekných farebných vecí. Ten, kto zastáva štýl čiernej, sivej, nie je problém, samozrejme, že táto konfekcia je, ale väčšinou tých farebných aj dizajnovo. Ja si myslím, že tam toho roku len k lepšiemu. Nordblank má v ponuke aj širokú škálu botasiek, takisto aj čižiem na zimu. Tieto botasky sú vyrábané alebo sú v kvalite so štruktúrou Teratex, s podrážkami Vibram, ale aj ich s vlastnou výrobou. Tieto botasky aj sú bežne ponúkané na bicyklovanie, na behanie, takisto aj orientačné behanie. A zimná obuv je zameraná väčšinou na stredne ťažkú turistiku. Nordblank sa špecifikuje s takou, by som povedal, strednou, lepšou triedou, strednou kvalitnejšou triedou. Čiže nie je tam doslova vyslovene nejaký profesionálne zamerania. Je to na bežné lyžovanie, bežné športovanie, ale v tej väčšej strednej kvalite.
Ak vám niečo z toho, čo sme vám ponúkli, padlo do oka, príďte si to vyskúšať do predajne na Mlynskú ulicu. Ochotný personál poradí a pomôže pri výbere. Dovidenia pri ďalšej relácii.